Projekt ako taký začal svojho času v 90. rokoch, keď som končil na družstve s pestovaním zeleniny a stal som pred dilemou, že ako ďalej, keď chcem zostať verný svojemu pôvodnému zameru od 6. ročníka ZDŠ, som hovoril, že chcem byť pestovateľ zeleniny. No a vtedy sa u nás viac menej začalo debatiť aj o tzv. Ekologickej produkcii s prihľadnutím na okolnosti, že práve zelenina, ktorej som sa profesionálne venoval, bola najcitlivejšie vnímaná, čo sa týka používania agrochemikálií a ďalších vecí. A prvý moment vedel som, že už len vylúčenie herbicídov znamená ručnú prácu, ktorú prakticky jeden človek nemôže zvládnuť. A druhý moment bol, že po skúsenostiach so zamestnancami som vedel, že zelenina sa najomnou pracovnou silou dá pestovať veľmi ťažko a ekologicky pestovať zeleninu najomnou pracovnou silou prakticky ani není možné, lebo niekedy ani sám už nemám dosť síl, aby som to svoje presvedčenie do praxi uviedol. A tak tieto rozpory profesionálneho a etického charakteru som postupne vzhľadom na to, že moje hobby bolo letecké modelárstvo, takže tá technická zručnosť a invencia mi bola prirodzená, tak toto všetko som spájal dokopy, že profesionálny zeleninár, eticky odmietajúci používanie agrochemikálií a letecký modelár, ktorý si vedel poskladať strojčeky, ktoré by tú motiku vedeli nahradiť, spôsobili, že som vyvinul systém, ktorý by mal mať schopnosť zastaviť degradáciu pôdy okamžite a zbaviť sedliaka, respektíve toho pestovateľa, tej mechanickej driny, ktorá pri ekologickom poľnohospodárstve je automaticky zagarantovaná a na druhej strane tá mechanická drina veľmi intenzívnym spôsobom dokáže eliminovať to prvotné nadšenie a ten idealizmus. A tak som sa driemkal a rozmýšľal všetko, je to na milú kedveš, hovorím. A pekne v televízii dávali cestopis z Ladaku a na obrazovke išiel taký záber, kde bolo námestie, v prostredku námestia bol zabitý kôl a dookola bolo usporiadané také obilie. Bol tam jak, ten ich veľkorožný statok, priviazaný lánom ku tomu kolu. Ty vole, presne. Však aj ten pracovný nástroj, keď sa bude pohybovať po moste a ja poskladám tú kinematiku, aby pri otáčaní ramena sa pohyboval záväz na radia a bude riadok tváre špirály. Dám do krajnej polohy, zapnem a môžem ísť v čorty, mašina maka. No a tak vznikol prvý prototyp, ten zelený, čo ste ho videli, čo na ňom kolega polieval, ten už má 20 rokov. Voda ide tu do spodnej časti, elektrika cez prevodovku do tohoto kružkového zberača a napätie ide do pohonnej jednotky, ktorá točí rameno. A keď sa rameno otáča okolo tohto pevného bodu, obvod tohto reťazového kolesa určuje medziriadkovú vzdialenosť tej špirále. Tolerancia rozdielu v riadku sa rovná vôli reťazy na reťazovom kolese. Nič. 0,0 nič. A je to na mechanickom princípe. Tým pádom je to prevádzkovo spoľahlivé, ekonomicky nenáročné a možno to urobiť v amatérskych podmienkach, čo všetko tomu vyrábam v amatérskych podmienkach. A luxus obsluhy až tak, že je dneska radiom riadený ten stroj. Stojím na svojej pôde, ktorá je v katastri v Senci zapísaná na moje meno a môžeme začať realizovať praktickú podobu malej rodinnej farmy zameranej na biopestovanie zeleniny mechanizovaným systémom na úrovni 21. storočia. V Senci sme už 8. rok. A to prakticky potvrdzuje na tých plochách, potom v paprike to aj uvidíme, že ten prechod z konvenčne obrábaných ploch na biologicky začínajúcu aktívnu činnosť v pôde trvá 2 rotácie osevného postupu 8 až 12 rokov. Aj v našom prípade sa ukazuje, že po tých 8 rokoch už to začína byť viditeľné, že tá pôda, tá príroda, tie okolnosti aj vďaka tomuto systému, aj nášmu prístupu začína viac menej s nami spolupracovať. Prvý moment, o ktorom sme sa bavili, je otázka zabezpečenia technického a agronomického metodicky dobre ošetreného postupu na produkovanie zeleniny v biokvalite, kde tá miera rizika v tých prvých 8 až 12 rokov je na úrovni 70%.
Jak je zložito vypestovať, minimálne ten istý problém je aj predať. Takže ja nie som obchodník, ja by som najradšej tú zeleninu ľuďom odovzdával, čo potrebujú a oni nech mi každý mesiac pošlú takú čiastku, aby ja som mohol pokojne žiť a žena to so mnou vydržala. 2-hektarová farma, na ktorej je 15 parciel, 5 strojov, nosičov, 1 ťažký riľovák, 2 ľahké riľováky, aktívne brány, sejačka, plečka a sadzač, rozvod vody a elektriky pri výrobe svojpomocne vyjde zhruba na 60 000 eur. A tých 60 000 eur nemám. Nejakým spôsobom je to tak zariadené, že keď máte príliš veľa problémov, potom k vám príde odpoveď, ktorá dá jednoznačný orientačný bod, ktorým sa môžete pustiť. A v mojom prípade to bolo stretnutie už bohužiaľ s nebohým Karolom Končkom, nestorom permakultúry, ktorý ju z Anglicka prakticky doviedol tu na Slovensko. A v rámci tých debat som poprvýkrát počul anglické slovko, ja neviem po anglicky, takže to komolím Community Supported Agriculture. A mne to tak pekne padlo, že malá farma, to znamená pestovateľ, v priamom kontakte so spotrebiteľmi, ktorí to nevedia, nechcú alebo nemôžu si vypestovať sami, si dohodnú vzájomne výhodné podmienky a združia kapitál, aby to ten farmár to mohol zvládnuť a on im na oplatku za združenie kapitálu ponúka nadštandardnú kvalitu zeleninu v tzv. Biokvalite za cenu konvenčnej. To je tá kostra, na ktorej sme postavili model. Keď som prezentoval ten svoj systém, tak 633 ľudí ako zaregistrovali záležitosť, že áno, ideme do toho. No a potom prišlo to všeobecné nadšenie rozmielniť na jednotlivé praktické kroky, tak v rámci toho nadšenia som povedal, ale musíte mi povedať dopredu, aký by ste mali vlastnú záhradku, že akú zeleninu, kedy a koľko potrebujete vy, aby ja som vedel zostaviť osevný plán. No a na základe toho som mal takú excelovskú tabuľku, kde je počet druhov, počet týždňov a v tej excelovskej tabuľke vyznačené, kde jednotlivé zeleniny v konkrétnom týždni prirodzene vyrastú alebo skladovaná. No a nastal moment, že takmer nikto nebol tú tabuľku schopný a ochotný vyplniť. Dokonca mi jedna pani hovorí, že pán Šlínsky, vy vystupujete ako odporca byrokracie, ale zložitejšiu tabuľku, než ste vy mne poslali, som ešte v živote nevyplňovala. A zo 633 nadšených ľudí, kde stačilo len počet členov rodiny napísať a tá tabuľka sa automaticky prepočítala podľa odporúčania expertov, 311 bolo ochotných tú tabuľku vyplniť. Pre mojich spotrebiteľov už len 1/3 trebalo zaplatiť nákladov, aby sme tie prototypové záležitosti, ktoré sme overili, uviedli do funkčného stavu a vyšla čiastka 350 eur vklad na jednoho pestovateľa. Zo 633 ľudí 311 bolo ochotných vyplniť kalendár a len 8 boli ochotní dať do toho aj peniaze. Čo prakticky znamenalo toto, čo ma aj varovali, že ľudia budú o dobrom kecať, ale dobre robiť nikdy nebudú. Stále čakajú, že niekto tie horúce gaštany z ohňa za nich povyťahuje. Oni to budú spovzdáli pozorovať, maximálne kritizovať alebo radiť, kde máte ktorý gaštan prvý. No a ako dostanete takú dobrú ranu, aby to s vami zamávalo. No a udiala sa taká vec, že v okamihu, kedy to videli ľudia v televízii a z celebritov, ktorú uznávajú, odrazu to pre nich bolo atraktívne. A tak sa udialo, že po tom prvotnom sklamaní, kedy sa nedarilo dosiahnuť praktický stav veci, aby bolo možné namiesto tých improvizácií urobiť profesionálne stroje, ktoré by zabezpečili, sa prihlasila ďalšia partia ľudí, ktorí prejavili záujem. Rozšírila sa tá idea ďalej a tak som použil znova ten pôvodný zámer, kde som znova požiadal o vytvorenie skupiny aj tým svojim starým, som oznámil aj tým novým. A tak sa po roku podarilo združiť dokopy 58 rodín, ktorí vyplnili kalendár a boli ochotní aj združiť kapitál, vďaka ktorému ja mohol nahradiť tieto improvizácie až na túto fyzikálnu podobu, ktorá je už prevádzkovo spoľahlivá a bezpečná. Ja to tu robím spôsobom, že prúskum bojem. Aj skúmam, jak to urobiť, ale zároveň to musím aj urobiť a aj predať. Ale chvála Bohu sa podarilo v tej našej skupine vytvoriť to zdravé jadro, ktoré, keď už máte toho plné zuby a pri kontakte s tými ľuďmi nejak tak vám dajú tú silu, že aj oni tomu veria, že to dobre dopadne. A ja dneska už kategoricky hovorím, že ďalší rozvoj organického pestovania zeleniny je možný len na princípe
veľkého počtu malých fariem zosieťovaných medzi sebou navzájom a pritom si nekonkurujúcich. To znamená, každý pestovateľ má svojich spotrebiteľov a od tejto idei vyvíjame momentálne ucelený systém Agrokruh, kde agronomické a technologické záležitosti viac menej už máme ošetrené. Na malej 2-hektárovej farme, nakoľko malá rodinná farma so systémom Agrokruh má celkovú výmeru 2 hektáre, na ktorej je 53 botanických druhov, nemôžem si dovoliť ani jedného zamestnanca, kvôli tomu vznikla tá technológia. A tým, že je to rodinná farma a potrebujeme vyriešiť okrem rozdrobeného vlastníctva pôdy na Slovensku, čo je stav, ešte komplikovanejší problém. Naštartovať aj generačnú kontinuitu. Nakoľko dať do poriadku pôdu 8 až 12 rokov prakticky znamená, že možno sa ani nedožijem, než ju uvedem do biologicky aktívneho stavu. A keď nebude mať potomka, syna, ktorý to chce robiť, ale s podmienkou, dobrovoľne a s radosťou, toto skončí. Hej. Takže tá generačná kontinuita a tým pádom priama odpoveď na Agrokruhoch robí len jeden, ale sú tam 3 osoby. Otec, čo to vymyslel, syn, čo sa to učí a Duch Svatý, čo ich udržajú, aby to spolu dotiahli do zdarného konca. Je to model rodinnej farmy bez nájomnej pracovnej sily. Z permakultúry ma najviac inšpiroval osobný kontakt s pánom Končkom. Jak on hovorí, permakultúra, to nie je akože trvalo udržateľné poľnohospodárstvo, to je dizajn. Navrhovanie dlhodobo udržateľných sídiel tak, aby boli akceptované ekologické, ekonomické aj sociálne aspekty v súlade vyvážené. Ja sa príliš vyhývam tým jednoznačným, že toto je nejaký izmus a že toto je permakultúrne. Prakticky životaschopné, funkčné modely, ktoré uspokojujú ľudí, ktorí uspokojuje dostatočnú skupinu ľudí spôsobom, že nie sú priťažou pre životné prostredie ani zaťažou medzi sebou navzájom. No chvála Bohu, v permakultúrnych literárnych zdrojoch som našiel najviacej inšpirácií na tú konštrukciu. Takže nie som tak kategorický, že áno, toto je permakultúrne, toto nie je permakultúrne. Funguje to alebo nefunguje? A keď funguje, zistíme jeho dôsledky, pozitívne a negatívne, prevažujú pozitíva, poďme tým smerom. A hovor si tomu, jak chceš. Dobrí ľudia v dobrej krajine pri dobrom jedle, aby sa spojili, toto považujem za dobrý život. A keď sa ukazujú také náznaky, že to pomaličky k tomu dospeje, toto vám urobí silu. Aj urobí šťastného. A zároveň to potom aj vyrovná, že neprší, alebo vás nejaký arogantný byrokrat naštve s nejakým nariadením, ktorý viete, že v praxi nebude fungovať a Boh vie, prečo to tam narvali, respektíve viac menej cítim, prečo to tam narvali, ale potom povedia, že ste konšpirátor. Takže tak na tej pôde a v kontakte s tými ľuďmi sa človek tak, jak si dostáva do tej rovnováhy, že nie ste ani taký ten idealista, jak sa, mouchy sa žerte mne, a ani nie ten radikál, že zabijem dakoho. Tak dosiahnu tú rovnováhu. Toto robí človeku taký ten dobrý pocit z toho, že nerobí marnú vec.